svet a veľa názorov na život upustil od tvojich očí slepej a domov zavrlé. Vrátim to späť a s vidinou vôbec nerajinou stále verím lepší svet a hľadne sa sebe. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem horúcu krv, čo stále žilám mám. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem prečo mi bije srdce, nezabúdam. Kurva piča. Sa už zobudil, keď ako malý som sa zmením svet a veľa názorov na život upustil, otvoril oči zlepené a domov zavlené. Som milou som musel vytriezveť, bo dnes už viem, že nevrátim to späť. A s vidinou vôbec nerajivnou stále verím lepší svet a hlavne sa sebe. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem horúcu krv, čo stále žilám mám. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem prečo mi bije srdce, nezabúdam. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem horúcu krv, to stále žilách mal. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem prečo mi bije srdce, nezabúdam. Horúcu krv, čo stále v žilách mám. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem prečo mi bije srdce, nezabúdam. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem horúcu krv, čo stále v žilách mám. Nezmením sa, neprehám sa, nepopriem prečo mi bije srdce, nezabúdam. Pancahoj punks. Dobrý večer, milí poslucháči. Sme tu opäť s našou pravidelnou reláciou Bavagan na rádiu Plus. Je tu Maty, je tu Svetla, je tu Saky. A naši dnešní hostia sú opäť Topolčan. A volajú sa, že TPS Crew. Tak vítam tu Ludvajsa. Čaute. Pastia. Ahoj. Maja. Čaute. Maroša. Halda. A po pesničke, ako to už býva, prejdeme k histórii kapely. Ako magnet, čo v sebe vie priťať.
Mali sme tu trošku debatu medzičasom, ale sme naspäť, teda v prvom stupe. Prejdeme teda k téme, ktorú som spomenul a ktorá je už u nás niečo ako Biblia, ten náš scenár, tak dajme, že ako teda je s tou históriou kapely PPS Crew. Udvaj sa, rozprávaj. No, vlastne založenie kapely TPS Crew spočívalo z toho, že sa rozpadol vlastne, alebo nie, sa zrušil názov Sex Sense a Sixth Sense, proste to všetko malo nejaké kvôli tomu, lebo Britva, s ktorým som tú kapelu založil, tak odišiel, ale tie veci som vlastne zložil všetky ja, aj hudbu, texty, proste tak som chcel fakt bez Britvu už nemať Sixth Sense ani Sixth Sense, iba novú kapelu s novým názvom TPS Crew. No tak sme to založili koncom novembra 2011. A čo sa stalo teda s tým chlapcom, ktorým si založil trejúštve dve kapely? No nie, proste stále žije, hráva si tiež svoju muziku a teraz sme boli spolu vonku, ako v pohode, dá sa to. Len proste už nechcel hrať s nami, no, po muziku. Tak sme išli do toho s Milankom, sme ostali sami dvaja, platili sme skúšobňu aj kari, ale potom... Koľko platíte za skúšobňu? Ja neviem, Pasťo. To sa nehovorí. To sa nehovorí. Strašné, nás vyšia. Strašné love, ale keď to dáš veľa rokov, tak to potom spraví dosť. Majetky plačete. Budúci manželky tiež tešte sa. No okay, dobre, nech sa páči. Takže potom prišiel Pasťo do kapely, rok asi niekedy 2012, to co a. Potom prišiel bubeník Paťo, ktorý sa pobral z kapely God Noise. A začali sme hrať a tvoriť. No a som, ja neviem, Milanko sa chytil hlavného spevu. Na basu sme povolali starého kamoša Borisa z kapely True Reason, ktorého to bavilo. Teraz hrajú aj Beautiful Bastards. No a tak sme hrali, ale vlastne všetky songy, čo sme nahrali, tak boli v rámci ako Sixth Sense a Sex Sense. Sixth Sense bolo vlastne normálne demom, ktoré obsahoval 11 skladieb. No hej, volalo sa Šiestý zmysel. A sme mali veľmi dobré pesničky parádne, ktoré hráme doteraz. Potom s Paťom sme nahrali, s tým novým bubeníkom, sme nahrali všetky single, čo sme doteraz mali. A potom stále nejaké kapelové problémy, ten odišiel, ten prišiel, potom sme nehrali, potom sme sa brzdili kvôli tomu, že spevák bol na lodi, robil. Ale celkovo to vyústilo k tomu, že sme sa už ešte sme mali Feďa v kapele, aj s Borisom. Tak ten je snáď bol všade. No hej, ten bol všade asi. Tak je dobrý muzikant, tak asi hej, no. A bude. Doktore Pakovi, tam som chcel hrať ja, no ale však nič. Som zmeškal pohovor. Si zmeškal casting, prečo? No, to mi hral ten kamarát, že chcú gitaristu, ale ja som si prečítal ten koment, čo mám na Facebooku až po roku, takže vajca. Dobre, poďme ďalej. Vážne to tak bolo. To ti ja vlastne hovoril. O, asi ty. Takže vajca, to sa mi nesplnilo. No a kde som to skončil? Jaj, no. Tak potom pred nahrávaním sme sa dohodli, že poďme nahrať nejakých 6 skladieb. Ako ja, Feďo, Pasťo, Milan, Boris. No lenže pred tým nahrávaním nám to chalani zrušili. Pobrali sa do kapely Beautiful Bastards. A tak sme zase začali stagnovať.
Ako si vnímal toto, že oni odišli do inej kapely? Ideme ďalej, no nič. Zase, stále tá istá pesnička, musíš niečo zohnať, pokiaľ chceš hrať. To ale, ja poznám veľmi dobre. Ale nechceli sme sa na to vysrať, nechceli sme sa na to vysrať. Tak, nekonečný príbeh. Lebo stále sme už mali rozrobené veci a snáď sa nám ich podarí už nahrať tento rok, alebo možno začiatkom januára, no, budúceho roku. No, nakoniec sa nám podarila veľmi pekná vec. Sme prehovorili Maroša, ktorý, ja neviem povedať, či si odišiel, či skôr to bolo. Ja sme skončili v druhý zón. No. Ja som bol na voľne. No. Tak začal s nami hravať, čo ma veľmi tešilo, pretože sa dlhé roky poznáme. A myslím, že sme sa sadli akože aj názorovo. Ne? Hej, jasné, super. No to sme našli. To sme našli ďalšieho. Asi takého... Virtuóza vašej kapele, jediného muzikanta, akože týchto gitarových veciach. Maja. Kodala, aby všetci vedeli. Hlavne devčatá. No. A začali sme fakt hravať teraz tie koncerty, obtrpujeme to furt dookola, vlastne playlist. Popri tom sa snažíme niečo nové stvoriť. Teraz sme prišli k radikálnemu takému riešeniu, že ja som sa vyspal na gitaru. Dal som mu môjmu kamarádovi, tomu spevákovi, čo je nový člen kapele. To je tiež starý kamarát, mal tiež kapelu, ako sa volalo, Moskvito. Tá hrával tiež aj Boris, dajme tomu, čo hráva teraz. Druhý Lizon a Beautiful Bastards. No a tak skúšame a ideme. Dúfam, že fakt niečo v koncom roka začiatkom vypecitujeme, že to bude fajn. Nahráme to CD, bude fajn. No ja sa bojím toho prvého koncertu, ktorý ma čaká prvýkrát na budúci týždeň. Solový spev bez gitary, to je totálne jednuté. Pretože keď som nahrával spev štúdiu, tak bez gitary to nešlo. Musel som mať na sebe. On spieval, ale mal imaginárnu. No asi toľko k tomu v tej takej histórii. Asi sa na niečo zabudlo, tak nezmení to už. Jasne, v štúdiu to uhraš tak, že môžeš na nečistotu gitaru hrať a povedať. No, hej. Alebo im tam nahraš aj tie gitary ešte. Tak akože vám teda. Istotne budem mať na to, čo povedať. Ako. Máme voľná, ty to budeš nahrávať vlastne. No hej. Však to je zase také, že tie nové veci budú také, že ja, čo som mal tie obyčajné vyhrávky, tak Majo ich teraz bude hrávať a on taký predsa len lepší solista. Že už to nebude tak ako o tej známej kapely, čo sme sa to bavili predtým. No podobné. Nebude. Bude to niečo zo mňa a niečo z jeho, vieš? Také každý tvorby. Každý nový slenský, myslím, niečo svoje. Ale v každom prípade sa mi jeho solička ľubia a myslím, že tam padne aj to oživí tú hudbu. Aj tie bicie, čo sa týka toho. No. Mojho, hej. Áno, je to. Vždycky je tam nejaká niečo iné. Tá nalada tam je hodno. Štúdio už máte nejaké vybraté, alebo? No akurát som minulý týždeň stretol kamoša, kde sme nahrávali zatiaľ všetky veci, nepoviem koho. Prečo? Hrával, že... Má Juro Kankula. Lebo. A hrával, že není problém, som mu písal tento týždeň aj, že nebude s tým problém, tak sa tešíme. No popri tom možno, že vyskúšame ešte niekde niečo iné nahrať, nejaký single na skúšku. To ti potom poviem, to ešte o tom nevieš. To som stretol začiatok konca, nedelu na skúšobni a sme sa tak bavili a poradili mi niečo, tak sa ešte o tom musíme podebačiť, pretože my sme malo kedy spolu v kapeli, tak... Však môžete? Čo? Kuka zrušil podalosť. To si robíš. Normálne sa kriju a Kukas kauze. A vieš prečo? Lebo minule som ho zrušil ja. Môžeš zase... A to fakt? Sme sa tam tešili. Teraz to čítam, že Kuka zrušil podalosť. To nevieme ani my. Tak sa nemusíš bať. Ale sme to mi zrušili kvôli niečomu tiež. Áno, prečo? Tým asi, fakt už neviem kvôli čomu to bolo, čím tiež asi niekto v kapeli nemohol. Ako, no, tak. A ešte mi prizvukoval, že až mi to teraz zrušíte, tak ma brutálne naserete. A on to zrušil, no boha mu. Ale tak možno tam len chce niečo prať. Ale áno. Možno sa pomýlil, áno. Zvyšiť honorák. Verme. U Buka to istotne bolo by také, že istotne tam musel nastať nejaký sakramenský problém, takže... Ale tomu spola. Zvršilo prstať aj tam. Pesnička. Hip sa v rytme. Yeah!
som vás v ďalšom skupe, stále ešte spomínam, že to je GPS Crew. A teda ďalšia otázka bude, teda rozprávať teda o názve GPS Crew, jak to vzniklo a tak ďalej. No tak vlastne názov GPS Crew vznikol vlastne z Peďovej hlavy, možno, že sa to ešte ťahalo. Keď sme boli mladší, tak Peďo vymyslel, že správame si našivky ako Topolčany, že budeme nosiť TPS Crew, akože Topolčany, Punk & Skins. Akože niekedy sme to brali tak, že Punk & Skins, Topolčany plus Kukulo, pretože on taký svojvoľný punkáč, ako stále kamarát a dobrý chalár, akože, ale on bol všetci taký iný proste. My všetci niečo iné robili, ale nemali sme peniaze, on okolo kostola prebehol, donesol peniaze na vínu, na všetkom. A preto bolo až TPS Crew plus Kukulo. No vlastne nosil si na švíky, bolo to pekná myšlienka, ja som si na to potom spomenul vlastne potom, jak som chcel zmeniť názov tej kapely, že vlastne však to je super myšlienka, je to TPS, Topolčany proste, Punk & Skins v tom, keď si tam dalo dať hardcore akože, no tak to už je také, môžeme to aj tak, nie, to, ale je to proste TPS Crew. Jasné, a koľko malo členov táto... Ako tá banda? Spoločnosť, no. To nie, to bol každý Topolčany, ktorý počúval punk, hardcore, hoj. Ktorý chodil do barbaru, na kotvu, na prišielku. Do parku, hej. No hoci, ale proste áno, presne to, kto si tú našivku chcel dať, to... tak si ju zohnal proste, alebo nemusel mať zrovna našivku, ale sme tam proste boli také nejaké také unity. Obdobie. Vtedy to bolo veľa ľudí, teraz je tu... No, no teraz už tých ľudí menej, ale však nemajú už... Všetci sú starí, mladí nevyrastajú. Mladí... Mladí sme už iba my srdcom. Tak z krátkosti. Takže no. Takto nájstete túto myšlenku, ktorá vznikla kedysi dávno. No hej. Niečo ešte k histórii spomenieme, alebo dáme ďalšie pesničky, ideme ďalej. Pozrieť. No, skús pozrieť poznámky. Máme, ale aj teraz si prezradil, že mám poznámky. Á, tak nejsi prvý ani posledný zase. Vládne, nejsi povedz si nezbyt. No, niečo čo... Prdel, aj predel. Dajme ďalšiu pesničku však. Dobre, tak ďalšia pesnička, to čo chcem. Ďalší vstup je pred nami a stal som chalani z kapely TPS Crew a budeme sa teraz rozprávať opäť s Budweisom asi hlavne. Začiatok konca, porozprávaj, ako to bolo a podobne. Začiatok aj konca. To nemáš napísané. To nemám napísané. Je to tam napísané. Ja, je to tak. To je tak vznikne, keď si človek spraví poznámky. Aj, tak akože teba ako osobu určite všetci poznajú v podstate spôsobenia. Ja, jasné, jasné, Zetkáček, ja ho tady poznám. To je krásna minulosť, pre nich krásna budúcnosť. No proste ináč, to bolo tak, že nejako, že
niekedy fakt dávno, keď som chodil na školu, som s Derikom, ktorého tiež Topolčanci všetci poznajú, mm-hmm. mali kapelu, volala sa Bez názvu, ale to bola taká kapela, že sme prišli k nemu domov, ja som išiel do školy, teraz rodičia nepočúvajte. A tá sme proste popili nejakú malinovku a že teda, poďme si zahrať, že on má gitaru, že on má gitaru bratovu, že ja, on zahra na stoličkách. Tak som začal ať búcha na stoličkách, na tej gitare, aký booster. A tak sme, ne, potom som to nejako otextoval, nahrali sme to na kazetu. A bolo to super, malo to hádam ale 7 songov. Môj čarokrásny nespev. Bez basy, však iba tá gitara a tie stoličky. A raz to kamarát Pandrolák, tiež pozdravím toto cesto, vôbec neviem, čo sa s ním stalo. Som mu to požičal. Sused Novka. No, je to sused Novka, áno. Teraz už Novko tam nebýval, bývali v jednom výškováku. A on to nejako, neviem prečo, to dal Novkovi vypočuť. A Novko ma potom kontaktoval, že však by som to nešiel s nimi skúsiť. A však Rekušek, však jasné, pre mňa to bolo super, ne? Však kapela, kde môžem hrať, môžem sa nejako prejaviť. Tak som prišiel na prvú skúšku. Na skúšku mi bol iba Peďo. On som prišiel, pozrel na mňa, nevedel, kto som, a som vedel, kto on je. Čo tu robíš? A ja som prišiel ku vám na skúšku. No, dobre, tak pohode. Slaďa sa som poznal, lebo toho som poznal tak vlastne, že to my sme boli ako mladí pankači a s Milanom rodinou sme chodili hrať basketbal a také ihrisko a Slaďa, neviem, išiel akurát na opušťak, alebo skončil vojnu, proste sme ho našli v parku opitého, spal na lavičke a ó, to je Slaďas. Vieš už, doste, vieš, to sme sa predstavili. On si myslel, že mu chceme ujebať víno. Tuším, tak to bolo, až to tak Slaďas nebolo, tak sorry, ale takto si to ja nejako pamätám. Alebo dal nám potom to víno, tak sme sa nejako spolu napili, tak sme sa tak nejako poznali už. Takže ja, Novko a Slaďas sme sa už tak nejako poznali, Feďa, sme tak vlastne sme sa zoznámili a začali sme hrať. No a to je taký začiatok, to jak som zostal do Zetka. História. Čo ešte ďalej? Aj to potom všetko? No, všetko, no. No tak sme skúšavali. Hrali koncerty. Hrali koncerty. Čatkovi aj gitaru zakúpev novú. Som nemusel hrať na tej čiernej rozdrbanej. No a v 98. sme nahrali ten Under Day and the Face. Kde sme tiež pohrali niekoľko koncertov. Potom sme po odchode Renam sme nahrali Unity 99. Potom z nejakého dôvodu mal som asi nejaký dôvod, tedy nejaké nasratosti, mal očividnú situáciu, tak som odišiel z kapely. Potom niekedy v roku, neviem kedy to bolo, alebo neviem kedy sa nahral tý onen Morský vlci. Potom ma Novko zavolal do kapely, či som predal gitaru, ja že nie, či by som ešte hrával, ale OK. Tak som s tým začal hrávať, nahrali sme tých Morských vlkov, ten single OK, nejaký ten živák. No a potom sme sa vlastne, po veľa koncertoch, a zábavy sme sa ako dohodli, že sa teda rozpadneme. Ja som odišiel do Írska, medzi tým oni zase to znova založili dokopy, lebo Peďo sa vrátil do kapely, ja som sa vrátil, založil som si to TPS, no Six Sense tedy. A tak zhruba, no, tiež v krátkosti, na čo to viac opisovať. Nechci, vrátili sa teraz do kapely za čarokonca, keď prišla ponuka? Nemám na to čas proste, ja som rád, že mám svoju kapelu. Uh-huh. Fakt, veľmi rád. Je to zo mňa, z nás a je to lepšie. Tu nejde o ponuku. Hej, tú ponuku. Proste, ako zahral by som s nimi na skúšky, akože istotne však, ako, pretože tam som sa vlastne Zetka naučil tak technickejšie hrať, proste aj tí sekanice, Novko na to, to bol proste tvrďák, proste to muselo všetko šlapať, takže 5-6, hej. 5-6, jasne. Fakt, tam, to mi Zetka mi dalo veľmi veľa, no, tak vzdobne. Okay. Už by som ho nepustili. No. Už nie. Jedeš, tu bude. A nikdy nehovor, nikdy vieš, ako sa vraví, takže áno, to je pravda, radšej nič nepovedať. Ja. Minimálne nejaký výročný koncert alebo niečo by si mohol zvládnuť. Keď niečo také pašlo. A však niečo také boli, keď mali Zetka výročie, nejaké tie tam volali. Tam som bol na tej jednej skladbe, tuším, akurát tá OK to bola, tam som si zahral a v pohode, no, aj tak som to myslím, že pokafral. Nech pokafral, nepokafral. Dobre. Si povenul toho Pandrláka, sorry. No. Tak Zetka má aj pesničku, ne? No, áno, Pandrlák. Je to bola strašná taká ikonka, on veký. Fakt, ale teraz neviem, či sa stratil pod zem, alebo čo, proste sa odmočal nejako, ale veľmi dobrý chalan, no. No bodaj by, pretože to bol dobrý kámoš, no. Ešte bol... komentovať fotku, tak. Ale ja viem, má aj Facebook, ale ešte nikdy neodpísal nejako, tak asi, tak neviete čo. Čaká, pokým bude v rádiu. Čaká na ponuku. Možno, že toto je tá výzva, teda, hej.
OK. Takže pesnička OK. Teraz by sme možno mohli dať priestor aj ostatným členom kapely, tak mohli by možno porozprávať o tom, o tom, že aké majú projekty za sebou alebo podobne. A tak ja mám za sebou projekt, ako taký prvý lepší projekt, čo bol, to bola kapela Triamera, kde som začal v roku niekedy 2009, na jar. Žánrovo? Žánrovo to bol taký moderný melodický rock. To počasí to isté. No, to Poľčanci to určite poznajú. No a pôsobil som tam do roku asi 2011, sa mi zdá, tak nejak. No a bola to prvá taká kapela, že čo ma dostala na nejaké koncerty, také väčšie festivály a tak, kde som sa naučil hrať už volačo viac, ako bola aké iné kafe a tak. Musím ti do toho skočiť, keď som videl tú fotku z toho obdobia, z toho mal strašne nejaké vyžehlené vlasy a teraz je brčkavý, ako hovado. Ja som sa na to strašne smial. Čo narobíš? Hej, metal si nevyberám. No takže... Tak, sorry. No a ja som mal dve kapely. V podstate, kadno som začínal. To bolo ešte v roku... Páne? Prdio, 2002. No a to, tam to trvalo 7 rokov. No a v podstate, to je tá istá kapela, ak je Paťo tam hral, ale Paťo tam hral potom. Po mne. No a potom som mal druhú kapelu, True Reason. To poznám. No, tak. Tam 2 roky. A tam čo sa stalo? Čo sa stalo? Keď to nejde, tak to nejde. Tak sa to stalo. Niekedy, v podstate niekedy je lepšie ísť slovo cez slovo. Niekedy je lepšie odísť, ak prísť. No, pravda. Ale tak to musí zistiť, vieš? No, čo stalo aj mne s Triamere, toto. Som radšej odišiel, ako prišiel. Nechcem do toho šparať ani nič, proste, to bolo, hej. Ja momentálne mám kapelu,
som spokojný. Vlastne keď tu boli chalani z BVčka, z Beautiful Bastards, tak zase oni sú všetci takí náhradníci, že ich volali proste kapely ako náhradných členov a proste tak to dali dokopy, ako náhradní členovia z kapely. No však vlastne my sme tiež takí, také zlepence všelijaké a vlastne teraz sme z toho speváka si zobrali kvôli tomu, ako gitaristu, že ja sa chytám toho spevu, aj keď iba zatiaľ, lebo však na to nebavím. Akože spievať, lebo to neviem moc dobre, nemám na to hlas. No a dáme tomu pasťu, keď dáme tomu poď na dovolenku, tak ja sa zase chytím jeho basy, alebo spevák poď na dovolenku, ja sa chytím jeho gitary a môžem stále fungovať, takže je to také. No, ošak, keď odíže hodinu, Maroš, to bude piči. Na my sme išli na tie dovolenky, no. No, jasné. No, je toto, že čiže bude letná koncertná sezóna, dáme tomu, že každý druhý deň koncert a vy si v pohode ale môžete odísť na dovolenku. Ísť, ale oni môžu ísť, ale ja nie. No, no ja to má aj tak šťa, lebo však. Ja nemám náhradu. Jedine, že by sme sa naučili hrať na bicie. A tak vieme ináč. Tak a môžeme kúpiť aj bicie automat ináč. Našim najhoršom Fede zaskočí, ne? No asi, hej. Neviem, či by chcel. Chce, neviem, o čom je reť, teraz som došiel. A bude stíhať. A v každom prípade je to show. S týmito kapelami a s topočanskými hlavne, že tam fakt sa každý jeden druhý zastupuje. A tak aspoň tam ide na to, že aká sme tam tá scéna proste, že kamarádi, že dokážeme sa pomôcť a aj keď tak. Niekto má niečo cez zuby, to možno, že nepovie, ale pomôže si aspoň teda. A ja teda chalanovskú, kde som on tiež teda pomáhal. Pomohol, hej, jeden koncert Paťov nemohol hrať. Tak. Topolčany sú také pre mňa hlavné mesta, hlavné mesto sveta, takomto nejakom, pre mňa. Že máme tam podľa mňa dobrú cenu. Tak by som to ukončil, túto moju vodnú. Onu, vinšúvačku. To si myslím, no, že dobrú cenu máte. To. OK, tak. Six Sense, This Is Our Day. Ďalšia pesnička skončila, ďalšia pred nami. Tak zhodnoťte teda politické situácie na Slovensku. Ale obi. No comment. No comment. Myslím si, že o politike ste sa bavili o politike. No comment. Dočkaj, ja som to volal Mau. Jaj? Goodbye to má napísané. A nie, v podstate mi je úplne jedno, jak to skončilo tie voľby. Vôbec sa tým nič nezmení. Z ničoho niečo ťažko spravíš, vieš to. Ako asi tak, bojujme, trápme sa. Alebo spravme revolúciu, jediný tak sa niečo zmení. Aj to potom, možno, že nie. Ale muselo by sa veľa krvi preliať. Tak asi toľko k tej politickej situácii z mojej strany.
a ostatní? Napríklad ja voliť chodím, každé voľby, čo asi nikto z vás nechodí. Ja som bol tentokrát. Prepáč, nechcel ma nikto vystriedať v robote, preto som nemohol voliť. Ďakujem. Tak, tento systém je veľmi vynikajúci a ja som s ním úplne stotožnený. Ďakujem. Ale čak, nevyjadrím sa. A čak, čo sa máme sťažovať, čak všetko super, zarábam 2000 eur mesačne. Aj hypotéku nemám, Bratislave, aby ani hypotéku nemám, lebo sa ju bojím zobrať a nie, a tak ja povedal. Ja mám 4 hypotéky. Asi toľko. No, asi tak. Nie, ako tak mne dosť vadilo, že tu dneska, alebo tieto voľby, vyhral tam ten uzatý pán. No, to je. Inak to bolo úplne, jak každé voľby, je to na piču, dostanem sa tam v podstate tí istí kokoti, čo sa tam aj dostávajú, až sa tu môžem riešiť, ale... Podľa mňa tak, tam bol ten bonus, ten uzatý pán. V pohode, ale aj tak, vieš, podľa mňa aj tak je to chyba toho parlamentu a v podstate tých politikov, že si nechali, pustili tam toho fúzatého pána do už len do Basko-Bystrického kraja, hej. Už len, že si ho pustili niekde, áno, keď sú, keď vedia, čo má za sebou, akú minulosť, jedno zrúka. Takže, no, to, že ho ľudia zvolili, ľudia sú dobre naivní, ale oni sú ovečky. To sú ovečky, ktorí ho volili, hej. Asi tak. Tak to bola svetová vojna, jedno s druhým a tak. Daj mi tú vodku. Pepi mi tú Fantu. Neviem, však bolo to už veľakrát povedané, že prečo to bolo a ako to bolo. Ľudia už boli v takej situácii, že sa tu striedali vlády a vždy to bolo dokola, to isté napíšu, Ľudia si boli takí znechutení z toho, že vypočuli si to dobre, čo hovorí aj tento fúzatý pán. Hovorí aj nejaké dobré veci, hej. Tak to každý jeden povie dobrú vec, ale... Ja to tak nemôžem brať, ja to tak aj neberiem. My čo v tom tak žijeme, tak asi... Hovorí pár dobrých vecí a tie ostatné veci oni zavierajú oči. Nemôžeš postaviť dobre na zlom. No ja nie, ale... Nemôžeš to postaviť. Niektorí si pamätajú tie časy, keď ich Hakoši ťakovali pred Čižakom a takéto veci a sú to podobne títo všelijakí zastanci toho Kotlebu. Takže ja som na to nezabudol a istotne by som... Každému povedal, že čo ste kokoti, čo ste hovorili. Sa uvedom, že čo komu si dal hlas vlastne. No. Asi. Asi si prejavil to isté, čo tu bolo. Kto chce kam pomôže mu tam, takže asi tam. No. On sa to teraz vracia, už sa až tak nehajlujú v uliciach, teraz sa hovorí, že na stráž. Nehovoria si, že s tým ľudí. Jaj, aha. Vtedy, už mluvými. Teraz si čo hovoria? Torštajneristi, kamaráti? Ešte teraz aj tí kamaráti niektorí si zahajlujú v opitnom stave, čo si pamätám aj ja niektorých ľudí. Že to je zo srandy. Podľa mňa takáto vec nikdy by nemala byť zo srandy. Žiadne hajlovanie zo srandy. Ale oni to nevedia niečo. Máme novú pesničku, máme tiež o takomto nejakom vrazení a však budete počuť, keď sa to rozstane. Ale istotne nechceme takéto niečo. Je to... Sa to uberalo týmto smerom, lebo už... No nebude to dobre. Sa to tak roztýluje do spoločnosti, že už to nie je také radikálne, už sa to všetko roztýluje do spoločnosti a už ľudia začínajú, obyčajní ľudia začínajú tolerovať to už, čo by nemali to robiť. Tvrdo ich treba, hen taký. A z vášho pohľadu možno ako skupiny ľudí alebo ako takých proste normálnych voličov existuje nejaká možno jedna alebo dve veci, ktorými by mali v parlamente začať? Takže ja neviem, že niečo zmeniť konkrétne. Politici? Vypaliť parlament, že by sa sami vypalili. Podľa mňa by mali začať odstraňovať hniezdo, hej. Odstraňovať proste bum a zostať, lenže kto je ten dobrý, hej? V politike, v parlamente, kto je ten dobrý, hej? Kto tam ide robiť dobro? V každom prípade ja si myslím aj tak... Robiť dobro, spravím dobro, veľké dobro, hej. Keby to tak bolo, tak není tam asi z čoho čerpať, takže každý by asi ostal niekde zaklesnený v nejakej situácii. Podľa mňa to je úplne všetko. Ja ináč osobne tiež ako moc politikov nesledujem, no. Ale vždy toto tému završím nejakou múdrosťou, ktorú som sa dozvedel. No daj. Tak daj. Z politiky. A riešenie, daj riešenie. Som čítal nejakú sťažnosť nejakej poslanky, ja už nepamätám jej meno, lebo ja vlastne som zistil, že z týchto 50 poslancov poznal tak 10 z televízora a potom tých 140, neviem kto tam poberá, proste 4000 platu. Jasné. A sťažovala sa na Facebooku, že ju nepustili s niekoľkomesačným dieťaťom do parlamentu a hrozný humbuk proste, že čo to je za systém a že ona ako matka, že chcela ísť na hodinu otázok a odpovedí do parlamentu, naša poslankyňa. No a mňa to hneď pobúrilo a toto je len proste ukážka toho, ako sa nám vysmievajú do ksichtu, pretože by mala piča sedieť tý kokos za 270 eurový za 270 eurový materskú doma a ne ťahať tý kokos štvormesačné decko ani neže do parlamentu, ale však to je chliev, do bordelu, aké by ju zobrala. Na čo ho tam brala?
Piotr. Takže načo? No, vidíte, čo nemá na pestunku, alebo akože nemá fakt na školku, alebo na čo tam bral. No, takto vyzerá naši politici, ktorí sa sťažujú na niečo, čo v podstate je absolútne nepripustné a poberajú 40. No, také neľudské, také, hej, také z pohľadu toho, hej, na to dieťa. No, a tvárila sa na internete ako najlepšia matka na zemeguli. No dobré. Zatleskajme im. Ešte vygooglím, že Kera to bola a potom to povieme do Eteru. Dáme ho aj na album, možno oni zaspievame. Ďalšia pesnička bude Ludvajzov typ, Discipline, Same Old Story. Si vybral tú pesničku iba kvôli tomu, že sa ti ľúbi, alebo nejaký... Ja milujem kapelu Discipline. To je fakt jedna z mojich najobľúbenejších kapiel. Takže tak. Mal si mal vybrať Air Up. Pesnička z albumu Lyrics of Society 2003. Opäť ďalší vstup, opäť luxusná téma, cirkev. Tak to je ťažká téma toto. Tak skúste niečo. Ja som kresťan, katolík, vychovaný tak, nevidím na tom nič zlé, akurát na tom, že tá cirkev je nejaká taká zvláštna spoločnosť, akože. Ale asi si ja verím svoje niečo, no. Ale cirkev sama o sebe, darmo žrať. Koniec z mojej strany. Ďalší členovia. Ja som na tom tak nejak isto podobne, tiež akože vychovaný kresťan katolík, ale nejak do kostola nemusím chodiť. Pripájam sa ja tiež. Ja si myslím, že keď sa s tým pomodliť, stačí keď sa doma pri chladničke otvorené pomodlím, nemusím chodiť. Takže ti to pomôcť, objavíš tam niečo nájdenie? No, pivo a slanina. Akurát, že ešte môžem spomenúť do toho, že akurát to dobre, že idem sa ženiť, hej.
A nakoniec z hodou okolností to skončilo tak, že bude to asi kostole, že? Zaplať. No, zaplať. Takže, tak sme tam s frajerkou, teda musíme ísť na nejaké tí raviny, tí parárske. Daj, vyspovedať sa pôjdeš, kamarát. A som sa pýtal frajerke, že či mu môžem povedať o tej našej pesničke Náboženské klamstva. A tak povedala, že nie je to moc vhodné, tak asi iba toľko. No. A čo mu budeš všetko hovoriť? Tak budem sa s tým chcel vadiť. Aha, to máš vyhriech, kamaráte. A potom by sme išli na matriku. No, už keď máš tú možnosť, tak to využij a povedz tomu farárovi úplne všetko. úplne všetko. By ho vyhodilo. Otočený kríž si tam donesem. Ale ne, však on mu to musí odpustiť, ne? Áne, ja som počul. A nejaké takéto všetky otázky, že oni majú veľmi také logické odpovede, že pre nich. Alebo zavolaj ho na náš koncert, napije ho brečo. Neno, napijeme ho a bude kúžiť. No ináč, hodne asi veľa, no. Dobre. Čo sa týka mňa teda, a ty tak, ja veriaci určite som, ale tak nejak rozlišujem, že cítim a náboženstvo a viera. Verím Boha, verím, že niečo vyššie sa tu asi vyskytuje, lebo myslím si, že toto je len také náhodné, čo sa tu vyskytuje všetko. Ale... ale to mi vadí. Ma napadlo, že Kotleba parlament. Všetci majú kľúčik od záchodu. Ale sa dejú, hej. Ale to, no? To takto neverím, ale tak to mi vadí, že niektorí takí kresťania, alebo moslimi, alebo hoci kdo nejakí takí oni, fanatici, strácajú rozum a nerozmýšľajú. Že majú tam niečo napísané v tej Biblii alebo v niečom a... Reálne nerozmýšľajú tým na svojom byčiny. Myslíš si, Božko, dobre, prečítajú si to a... Myslíš si, že je na vine viera alebo cirkev? Jeho. Je na vine rozum, že nerozmýšľajú, lebo tomto. Tak... Lebo... Či je taký hlboko veriaci, alebo že proste... Je na vine, že nerozmýšľajú. Je hlboko veriaci voči cirkvi, že chce splniť tej povinnosti cirkevnej. Verí svojej cirkvi, ak ty... Jak to ty chápeš? Veríš... Ja to chápem tak, že... Nič. Pokým náboženstvo dokáže človeka spraviť lepším, tak je to OK. Nie. Vtedy je to OK. Keď človek verí akékoľvek náboženstvo a robí ho lepším, tak je to OK. Ale keď číta tie knihy sveté a stane sa s neho nejaký fanatik alebo človek, čo presne nie rozmýšľať a len sa riadi tým písmom, ktoré vlastne nekáže to, čo robí, tak vtedy to není OK. Tak to nejako... Cirkev je politika. Cirkev by nemusela byť stačí viera. Všade, kde sa zamiešá moc a peniaze... Na túto tému bola v podstate tak nejako aj trošku robená pesnička Nevinná obeť v podstate na takú. To je mu nejakú, že z takýchto príčin. Ale akože, neviem, ja tak chodím občas aj po svete a keď vidím nejakých takých úplne veriacich ľudí, či budistov, hinduistov, alebo to sú tak, dobrí ľudia, pozor. Tak, a to, úprimne k tomu veria, úprimne nejak sa riadia tým, nie nejakým tým oným hlúpým mozgom, čo nerozmýšľa, sa riadi niečom, tak vtedy je to OK. Keď to robí človeka lepším, tak je to... Tak zase teraz mám jedinečnú možnosť hlásať to my, že my sme tí najlepší, počúvajte nás. Modlite sa, modlite sa za nás, my za vás. Náboženstvo, alebo... Ešte môžete pozerať televízor napríklad. Ešte pozerať televízor, to je úplne super. Pozerajte televízor. Taká Biblia, moderná. A budete vynikajúci ľudia. Môj odkaz svetný. Hlavne verte sami sebe. Tak. Ďalšia pesnička, Náboženské klamstvo. Yeah.
Čo je to? Pesnička dohrala, tak my pokračujeme ďalej. Aby ste všetci vedeli. Dohrala pesnička. No dobre, pokračujeme ďalej teda? Tlačuje konferenci. Takže... aké máte zamestnania? Ajaj. Socky všetci. Ne, mám normálne, ja mám normálne zamestnanie. Na čo budem hovoriť, že čo robím? Proste robím, zarábam peniaze. Nie som živnostník, som normálne zamestnanec. Ja varím kretelom. Áno, kde? Ja, v Ružinové. Nejaké reštaurácie? Kretenov. Nemenované už. Kľudne sprav reklamu. Ako? Kľudne sprav reklamu, možno ti len ľudí tam. Netreba. Bude ma toľko roboty, čo sa zvlásil. Dosť ľudí chodí, je tam polo. No dobre, že narobený. Nemôžeš na skúšku narobený. No nie. Ja tak ja som taký tam aj klasický skladník. Všetko okolo toho. Čo to obnáša. A jo. A ja nejak vyrábam barové stoličky, stoliky, sedenie, kaviarenské barové a také. No a my predávame vlastne latky. Od vás nám predáva koženku, latku a takéto debiliny šliaké a my z toho správame potom nejaké sedace boxy. Takéto. A ináč pozdravujem členov Mušla SRO. Nech spravím mušla, reklamu. To som aj nevidel, Mušla. Tá mušla, však nevieš, mám celé auto jebané nálepkami Mušla. A to od prvom on nejak sa kúpil, vrahal, že to dá dole. Že on na to jebe, on to dá dole. Doteraz to tam má. Ale iná staré auto, keď som predával, tak som ho predával s nalepkami Mušla a som povedal novému majiteľovi, že až dať nalepky dole, tak si auto prinies znova zobrať. To tam musí nejak. Ty si aký zamestnanec? Ja som zamestnanec roka. Teraz som požiadal pridanie. Áno, však odmeny každý rok bývajú na konci. Si pridá viacej roboty. On ešte karierista, nehovo tak. Tak však mne stačí, na hodinu 60 minút není problém. Teraz paste. No, tak ja nerobím nič zaujímavého. On robí sem tam v Tibete, sem tam. No, tam, ale tam viac zaplatím, jak zarobím. Iba len tá muzika živí, že? Hej, živím sa hlavne TPS. On živí muziku. Jasné, že... Tam veľa to zarobím. Víš, všetci muziku, no. Ale ja robím takej automobilke v Topolčanov, kde sa vyrábajú svetla. To vám stačí, to určite vedieť. Tam ináč aj Boris to robí. Áno, to sa s vašim povedz, aj Borisa. Správ reklamu. Pozdravujem Borisa. Moja sestra. Ora, beautiful bastard. Teoreticky sme kolegovia. Aj true reason. Aj true reason. Áno. Ináč, pozdravujeme chalánom z true reason. Firma. Je tam asi 1500 zamestnancov a my dvaja sme s Gabrielom. A Emil tam robí, čo ty? My dvaja väčšina to tam robí. Ale vedia, Emil tam robí. Emil tam robí. Emila som tam ale doma nevidel. Asi má rodi. Tak on už na to vie. Aj náš robím, no, takú nezaujímavú robotu, ktorá má svetla do auta. To je taká takže... robota, že kto ináč... chce, ten príde a robí. Moja robota v podstate nie je taká nezaujímavá, taká, že nie je to zápasom, je to fakt, že robíš furt dvolačo iné. Nie je to zápasom, ale tak, keď vyrábaš 4 roky svetla do kolečka, tak to až tak... Ja som 8 rokov ohýbal profily, ty kokos, to bolo tako, fakt super robota. Vyrábaj svetla a potom povedal, či to bude. Ty kolena rozbité, to áno, no. Tak som sa radšej... Tak budeš variť. Uvarím ti svetlo. Pičo, no ináč, varíš klepika. Keď chceš zaujímavejšiu robotu... Dobre, tak ale zahrávam si ako ťa, mimo, ani nevíš, keď chcete nejaké svetla do auta, tak budem zvonať po mimo. Aha, dobre, dobre. Jasné, za toto ťa vyhodia. Ináč, že ja tie kresla a také stoličky barujú. Ja vám to už aj doma vyrobím, kúpa som všetko. Aj pódium pod byce si robil, ne? Ozaj, pódium som vyrobil, až by ste chceli niekto, aj celý stage vám pozvaram, není problém. Ste jaký kariérist. Tak sa dohodneme, však sme ľudia. Takže potom... Provizia, 20, ne? Potom oficiálny... Samozrejme si to ísť cez mňa, hej? S ponukami na oficiálny profil kapely tejto, TPS Crew, Facebookový napríklad, niekto mi vám tam odpíše. No, že možno. Potreboval by som lešenie. Ja by som, ja neviem o ničo vidieť. Daj, ten blbosť proste, nie, ako... Ja už zapínam mobil, ponuky, že vidíš. Čo? To sa čudujem, že sa mi ešte netrafí. Dobre, všetci vedia, čo robíme. To je super. Nejaká zábavka okrem muziky? Dosť je začať. Tak ja, asi fakt turistika určite. Plávanie. A to bolo holenie. Turistika. Sem tam na bicykel. Rozbíjať auta, ináč. Do prvej krčmy. A motorky rozbíjať. Ja. Môžeš dovoliť, keď máš kolegov, čo ti to opravia, ne? Svetlá, je tam stoličky, je tam to však. Áno, svetlá, dodáme, to dodáme. Až na to, že potom chodím po vrakoviskách, snažím sa tie auta odlaciť. To je super zábava, ináš tady to zober. Takže ja som voľný čas pravím tak asi nejako, že... F1-tkou? F1-tkou, samozrejme, keď je. Som mu to teda povedal. Aj hráva, aj pozeráva, on je úplne fanatik. A samozrejme, mám psa, tak
každý deň, no skoro každý deň, keď mám čas, tak chodím venčiť psa a cez víkendy je to najlepšia zabava so svojou ženou, proste bavíme sa po podnikoch alebo oddychujeme, ale taká zabava, no, taký relax, klasická. V podstate... No, veľmi, veľmi veľký. Čo hovoríš na, po 22 rokoch na smrť Aretona Stenu? Mŕtvy. Zomrel na smrť, chudáčiš. Pred 22 rokov. Nie, tak čas jeho pamiatky. Tak... Neviem, ja som čítal, že od vlastne jeho smrti nastal veľký pokrok čo z týku bezpečnosti. Áno, bezpečnosti hlavne. A odtedy vlastne zomrel už iba ten Žil Bianco. Ale akože ja som na to fakt akože tak závislý, akože... Ma to baví pozerať, aj priateľku to baví pozerať, no to ešte tak moc nepozeráva, ale tak pandi, môže to pozerať. Ty to naozaj pozeráš akože celé? Áno, no. Ja to ešte nahrávam, ja to potom stiahnem a potom ešte raz pozriem. Až no popri tom nejaké píšku sa nie. Až náhodou Kimi Räikkönen dosiahne nejaký lepší výsledok, tak to sú normálne. Ale ironia. Máš fanúšik Kimi Räikkönen? No hej, ironia, je to fín, je to vodka. Ironia. Máš vodičak? No. Myslím, no dobre. Tak, sú moje voľby. Áno? Maroš, pomiesť. Kolega? Ja nemám. Nie, okrem roboty, že... Pamiem, on je jak Mekíš Mirka. Prídeš o 11. z roboty a do 11. do rána spíš a... Nemám nič o tom. Ty to máš jednoduché. Kapely, ty rád spíš a že... Do humna. Humno tu nemám, sorry. Humno. Garzónke nemám. A také klasické. A na bicykel sem tam. No, to bicykel ma baví, no? To som tiež zabudol dodať, športové aktivity. Odkedy som rozbil auto, chodil na bicykli. Dobre. Vás to nepovedal ešte. Jeho sa nebaví. Ja mám také tajné zabavy. Všetko vážne. Slovenská zabava. Nie, tak cez víkend občas aj to, ale tak chodím rád na hulň a celkom rád testujem. No ty dosť rád testuješ, ty dosť. Jediný z nás je taký, tak zalúbil, že fakt, to sa premostíme do toho, že nevoláte nás na koncerty, období september až november. No, že bude skúška, že nie, nebude, lebo Pasťo je v Tibete. Odbehol si do Tibete. Čo? No dobre, okej. Tak dobre, to je sobotu som v Tibete, ale pondelok dojdem na skúšku. Ale o 3 mesiace. Pondelok budeš zase voláte. Vždycky sa dá dohodnúť, ak sa hovorí. Utorok sa odjebeš zase do nedeľa voláte. Tým je so mnou trošku problém. Vedeš, teraz si povedal, že s dovolenkami v kapele není problém. Tak ja to neberiem ako to, že... Čiže vlastne kvôli tomu toto teraz bolo takto poriešené? No. Vlastne sloboda cestovania sa tomu hovorí. Kvôli tomu jednému členovi našemu... Tak ale on je to... Idem na dovolenku, kedy prídeš? Neviem, idem na vždy. Nemám, ale možno budem mať, keď dojdem. To sa ešte uvidí. No tak, tak. Čiže ďalšia pesnička. Ďalšia pesnička je opäť... Ty si tuším vybral Wisdom in Chains. No, to je parádna kapela. Takže môžeš to uviesť, máš to názov. Kde? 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 A čo som vlastne vybral? Povedz to ty, ja si to neviem. Wisdom in Chains, my friend. Jasne. Z albumu Missing Links 2012. A však toto tam ušlo. Go your own way, but I'm telling you that's alright, because
you guys around. I thought he must have my family and now you're gonna be here for me and me for you. I'm gonna tell you how I feel once and for all. We will fight when I press against the wall. God, oh, oh, my friends, times may change, it all may be. Oh, oh, my friends, look what we got, we're here again. I thought he must have my family and you. You're gonna be here for me and me for you. I'm gonna tell you how I feel once and for all. We will fight. Dobrý večer, vítajte späť v relácii Bavagan na rádiu Tlis a ja vás vítam pri mojej pravidelnej rubrike o novinkách a koncertoch. Dneska toho bude celkom hojne, takže pomená jedinú a vlastne prvú novinku a to je videoklip od našich kamošov zo skupiny Nekultúra na pesničku, ktorá sa volá Recidíva. Kto to nevidel, tak to určite zapínajte YouTube teraz a píšte tam Nekultúra Recidíva. A nájdete to. A je to celkom pekné, takže určite si to pozrite a zatiaľ vám prečítam aj koncerty, aké sa budú diať v najbližšej dobe. 6. mája sa v Banskej Bystrici v klube 77 uskutoční koncert skupín Chat, Jakubisko a 7 minút strachu so štartom o 22.00, teda 20.00, sorry. V tento istý deň sa v Nitre v klube Tatra uskutoční veľmi ojedinelý koncert kapely, ktorá tu už hodne dlho nehrala a volá sa Happy Cox. Začiatok je ohlásený na 21. hodinu. Support poskytuje punk systém s názvom Vydrapená bužírka. Na druhý deň, čiže 6. mája, príde na rad náš obľúbený UCOV, čiže United Colors of Football. Turnaj, na ktorom aj koncertuje kapela Medial Banana. Je tam v podstate zábava ako na letnom festivale, prídu si na všetko aj naši najmenší deti, rôzne workshopy, samozrejme futbalový turnaj. Ja vám tam od nejakej hodiny rannej budem čapnem aj nejaké pivko a brány Mudroňovej základnej školy sa otvárajú o 9. hodine ráno. A ešte by som spomenul, že ako sa toto skončí, tak sa všetci presúvajú do klubu Refresh, kde bude afterparty, na ktorej vystúpia takí interpreti ako napríklad Vec alebo Modré hory. Takže sa veľmi tešíme na túto krásnu akciu. 10. mája v Bratislavskej Fuge zahrajú macedónsky Barany z Propaganda a k ním slovenskí chlapci z Heretixu. 12. mája pripomínam, že v Trnavskom City Clube zahral legenda Shem 69 a s nimi Zhoda náhod. Hneď na druhý deň 13. mája sa môže všetci presunúť do Martinského Včelina, pretože tam by mal byť koncert, ktorý sme dneska hovorili, že Buko zrušil udalosť, ale v každom prípade koncert bol avizovaný, takže 13. mája v Martinskom Včeline mali vystúpiť kapely Normals, našich momentálnych hostia
TPS Crew, Beautiful Bastards a Kauza Invidia za 4 evrička. 14. mája sa vrátime zase do Trnavy, no tentokrát do Maštale, aby sme si zaskakali na legendárnych českých hochoch z SPS. Spolu s ním vystúpia kapely aj Normals a Shadow of Television. A ešte poslednú vec, je to taká vzdialenejšia udalosť, ale som veľmi rád, že vás na ňu môžem pozvať. Bude sa aj tento rok konať 24. júna, bude končiť 26. júna UEFA Cup. Je to podobný futbalový turnaj, ako je UCOV, akurát toto organizujú trenčanský Ultras plus Legia Laugaricio za podpory futbalového klubu AS Trenčín. Akcia sa premiérovo rozbehne už vo štvrtok, teda 24. ako som spomínal, uvítacou warm-up party, kde budete môcť stretnúť starých aj nových kamošov a kamošky z Trenčína, Žiliny, Bratislavy, Prahy. Jednoducho bude tam kopec ľudí za jednu myšlienku. A vystúpia vlastne aj skupiny na tejto udalosti. Najväčší headliner je ohlasený Los Fastidios a aj DJ-ské selektory The Ugly Selectors, Ojoj Pirato i DJ Berkovic. Takže určite je sa na čo tešiť, určite futbal u momentálnych majstrov slovenskej ligy a dokonca s takýmto krásnym antifašistickým podtónom, takže vás tam všetkých chcem vidieť do bodky. Ďakujem za pozornosť, o 2 týždne. We'll be right back.
pokračujeme ďalej. Sorry. Okay. Reprezent. Svíňa. Pokračujeme ďalej v relácii a ďalšia téma, teda sa taký už povedal, že koncerty, tak skúsme nejaké pripravené vaše koncerty. Pastio. Tak ono ich nie je až tak veľa. Myslím, by som tu mal nejaký prípad zoznam. Ale sú drahé, to je určite. Tak, dosť peniaz beneme to. No, to je. No? Ale tak 25. gráme. Počkaj, ale viali, chceš povedať, že máte väčšie honorári ako Beautiful Bastards? My máme lepšie honorári ako Palo Habera. To nemá nikto. Podľa mňa dvakrát toľko ako Beautiful Bastards. Bastards! Mám informácie, ale nie, tak... Normálny. Budú si piatok, hráme v Martine. Možno. Taký nám to nejak tak oné nevzťahujú. Ozrejmilo, že Buko zrušil udalosť. Nie je to až také isté, ale mali by sme tam hrať. Možno to zrušil, ani o tom nevie práve, preto to... Takže no tak Buko, aby ste vedeli. Zrušil. Až si to zrušil, tak to obnov. Machy, počúvaj. Tak to obnovil teraz. A ďalej hráme... Upgrade. Potom v Liptovskom Mikuláši, alebo tam niekde v nejakom takom klubiku. 18. júna. A to je benefičný festival, volá sa, že Kotirec Fest. Nezalejme ani hovno zase. Ale dáme. Ne, zahrám aj dáme. Nejaké... úplne zadarmo. Ja tie ináč benefičné hrám veľmi rád, akože, no, akože no, hlavne pre zvieratá a tak, lebo to je fakt to super vec. Ale super akcie. Dáme to rád. Už sme mali také. Radí s mekým i ale s tvrdým. Dobre. Obojaký. Dobre, a potom... Potom no. Na tej duchovke to by malo byť no, to je HC Fest. Júla, to je vlastne fest. Ktorý robia vlastne chalani z Topolčian, to ste o tom fakt všetci asi počuli. Mm-hmm. A kto nie, tak počujete. Ináč minulý rok tam bola strašne, bolo to iba jeden deň, akože bola tam fakt super taká domáca atmosféra, fakt boli tam deti, proste nebolo tam moc ľudí. A veľmi dobre sa tam hralo, ako tak sa tešíme na tento ročník, pritom tento ročník má trvať 2 dní. A je tam strašne veľa známych kapiel, ktoré si ja samozrejme ako kto ma pozná. Ja si to nikdy nepamätám. Môžem prečítať, je mi to tu zvestované. No Ludvás, máš tam rozpor. Poznáš rozpor? No, prečítaj. Čo, kde? Kere? Piatok. Aha, piatok. Topolčanský rozpor? Topolčanský rozpor a potom aj plavac. Bratislavský, pozor. Tak, piatok začína začiatok konca. Beautiful Bastards, EEčka, Truism, TPS Crew. Illegality, Head to Down a Brain Dead. A sobotu tu máme, čo to jak sa číta tu? Není to nahráme, no. No, dobre. Tak sobotu vám nepoviem. Ale ja ti to counts. Sobotu sa budeme kúpať. Sobotu sa budeme kúpať a topiť v duchunke. Potom nejakí metalisti. Kraniotomy. Asi sú to metalisti, že to tak. Kraniot. Sorry, chalani. Everyday Hate. No, to je známe. Gone Gatom. Cold-blooded. Alebo Cold-blooded. A Dasha von Flasha to je... To si na ne mohol dať ťažšie veci čítať. Veru ináč, tak toto čo je. Ja akože z takých pre seba fakt známych spomeniem ako fakt Sitňan, Rozpor, to je fakt veľmi dobrá kapelka, každý ju poznáte. Zero Tolerance, to je dokonca taká začínajúca kapela Stopolčan. Sice členov nemajú začínajúcich, ale to je to, že vlastne dali sa punkovia dokopy a spravili dobrú formáciu, tak sa to tiež teším. Ako, aj ten Shatter. No? Aj ten Shatter, no. Prebo je to istotne dobrý koncert, hovorím, vás sa to uchová v tom duchu, takom domácom, tak to bude super. No Boris to tu spomínal vlastne sám, robil na to uputávku. Vstupne 15 eur. Má to tak byť v podstate za normálny peniaz, ale má to byť také, že sa ugriluje voláčo, no, že sa okúpe človek, že proste je to taká pohodová. A klasika, aby počasie vyšlo, no. Keď nevidieť počasie, tak je to všetko vrátiť. Vypočuješ dobre katelky, dáš si pivko, vyrúžeš, fakt super, ja to spomínam. Jeden deň mi nestačil minulé, tak... Teraz budeš mať dva dne na to, aby si sa spomínal, čo zapamätal. Dobre, grill. Každý svoje? Bear grill. Ja sa chcem spýtať, neviete tam dostať kapelu TZB? Vieme. Áno? Aj keď to Boris vám myslíte povedal, že to je plné, podľa mňa my vás tam nahrnieme teraz. Dobre, tak veríme tomu. Boris, Lukáš, Emil, zoberte tam TZB. My to tam príjme. A nie, ešte minimálne prídu chalani pozrieť. Tak dojdite a nejak vás tam... Zoberte gitary. Možno sme si teraz povedali chalanov, ale však dožví, no. Uvidíme. Chalani, zoberte ich tam, veď vás zobral aj do rady, ja. Dobre bude, no a polete? Polete, to je to, čo sme chceli, že... Ja nechcem osobne nejaké koncerty, aj keď tam asi možno, že nejaký jeden bude.
Lebo chceme sa venovať tej novej tvorbe, aby sme to stihli fakt niečo nahrať potom. A keďže máme skúšky raz, dvakrát, možno do mesiaca, tak vlastne si viete predstaviť, aké to bude náročné cvičiť playlist a ešte robiť nové veci. Fakt tak. No, poznáme to. Možno, že... My vlastne všetko poznáme. Možno, že jedine nejaký domáci koncert, alebo keby sa ozvala Metallica, možno. Tak. A tak aj rozpor by stačil možno. Tak ináč, ja som robil aj rozpor. Neviem, tri, tuším, každý rok, minulý rok som nerobil. Ale viem, že vždycky radi chalani prišli a tento rok... Čo sa stalo? Ne, proste som nejakom, minulý rok nejakom tam som robil inú kapelu. Som vyskúšal, kam už povedal správne inú kapelu, ako môj dobrý veľmi kamarát, Matúš, zdravím ťa. No a tento rok, kamarát, ako? Aké to bola kapela? Normál. Uh-huh. No, a tento rok, vlastne my sme vlastne dohodli s Matúšom, nepamätám si, boli sme tu rozhratí. No proste niečo bude, hej, aj tento rok. Niečo bude. Ale istotne až niekedy nazvi. Chcel si ešte spomenúť nejaký zážitok. Kapelou začal to konca. Ja, ty si sa ma pýtal, že disciplán, čo to ako pre mňa znamená, neviem, pre mňa disciplán znamená strašne, akože veľmi dobrá kapelka. Sme sa raz vypravili aj s Noukom na koncert do hlavného mesta Čech, Prahy, neviem, každý viete. Bravo, ole, taký underground, jak svinia, to sme tam prišli, na koncerte bolo asi, čo sme fakt čakali, tam, že tam je plno, bolo tam asi 70 ľudí na takú kapelu. A Novko sa tam tak opil Novko, z tej Fanty. To som fakt videl v podľahej dobe nejaké tak Novka opýtahom. A tak sme behali, lebo náš tiež dobrý kamarát Kaktus, Andrej Janošik, zdravím ťa, povedal, že istotne, že on nás povede z toho koncertu domov, nemáme sa čoho bať, že za chvíľku sme tam. No, jedol nás cez celú Prahu, trvalo to asi nejaké 2 hodiny, popri tom Novko ostal hladný, ale čo neviem, alebo ja. Tak nás zavedol do nejaké večierky a tam Novko zbadal v takom chladiacom boxe takú salámu alebo čo to bolo. A on sa pre mňa tak strašne načahoval a takým nejakým, že a padol do toho a zaspal tam. A ešte tam niekto hral, že tu si koko, že proste, že sa nerob tu trapas alebo nechám by sa. A sa pozrel pri tú pokladňu a tam bol taký box s nanukami. Tam taký typek proste v saku, no komplet obleku, tašku nejakú pracovnú držal. No kufrík a ležal a spal na tých nanukoch proste ráno, že vidíš, tak Novko tu isto si nemôže byť trapný, keď taký typek tam spí. Ale Novko prišli pri tú pokladňu, sme mu vytrhli tú salamu z ruky. Hovorím, až to bolo nejako ináč, tak sorry, ja si to pamätám takto. A tá predávačka vravala, že no, taká salama Novko, nie, ja som sa takú na salamu. A nie, to je ona, ja som sa takú salamu. Proste ja strašne tam štrajkoval a protestoval. No a proste, dobrá, prča to bolo ako... Z toho koncertu sme prišli, už po nejakých tých 2 hodinách sme chodili, mali sa dostať už spraviť 6 na Prahu 1 a nakoniec sme zistili, že to bol iba cez most. Že neviem fakt, aké to bola to číslovanie, ale že nemuseli sme ísť okolo celé tej Prahy, stačilo prejsť iba posraný most a on nás ten kamarát vodil kvôli tomu, že on sa z toho prejsť. Andrejko. Takže takto. No. Zlatý. OK, dáme si ďalšiu pesničku. Ne. Teraz to bude Nonkonformist, čo vybral Pasťo a že už sú tu zas. Kto už sú tu zas? Kto? Jony, fašisti.
Máme ďalší vstup. Sme nám pomaly blížime ku koncu, bohužiaľ, ale o tom ešte môžeme porozprávať. Tak skúsme teraz o tom, že ako tvoríte hudbu a texty, a kto teda hlavne. Tak áno. A nie, môžem povedať ja, že niekedy to bolo tak, že Budvajs vždy došlo na skúšobnú a dalo nejaké také hotové veci, že toto sa bude hrať a nejaký stigma, ale tým, že za posledné 4 roky sa nám vystriedali 5 budbeníci, neviem, koľko tady gitaristi a ostatní členovia, tak momentálne je to tak, že... Také rôznorodé. Väčšinou je to teraz už tak, že na skúšobni sa to všetko tvorí, tie nové veci. Väčšinou niekto niečo donesie. Dojdeme a niekto niečo zahrá a sa to tak nejak vytvorí. Potom ja to zaškrtnem, zmením to a je to podľa mňa. No, to odpúšťujem že je to OK? Nie, kravina. To je blbosť. Máme normálnu demokraciu kapele. Ale väčšinou, áno, Maroš tam svoje niečo dá, Pasťo dal minulý nejaký text, no, sme to trošku pozmenili, super. Boris ešte bývalý člen doniesol, spravil vlastne kapelu, ktorú budeme, skladbu, ktorú budeme nahrávať, dal tam tie akordy proste, takže otextovalo sa to. Takže tak asi všeobecne a hlavne ja, no, som skromný. No, tak si ten mozok, no. Aj nie, no. Tak asi, no. OK, no a nejaké ciele ďalšie? No hlavne... Okrem toho albumu teda, ktorým sa bavili? Nahradný album, čo si teraz spomenul. Ďalšie ciele sú naše, hlavne spolu vydržať. Je to ťažké? A stretávať sa čo najčastejšie. Či je to ťažšie? Či je to ťažké sa spolu vydržať? Nie, len... Už si to tak predstavoval. Skôr je ťažšie sa stretnúť. Ťažšie je sa stretnúť, vieš. No, zase vieš, kvôli tým pracovným povinnostiam. Máme 20 rokov, áno. Ale vydržať jedné zostavy je asi už priorita, ale... Ale ináč, máme taký paradox, že fakt ďalšie koncerty robíme hrať, že každý jeden koncert hráme, neviem, či sme to už dneska spomenuli, alebo nie, hráme v inej zostave. Tak trošku iné. Tak trošku iné, alebo niekto sa pozmení na niečom. A teraz to nebude iné. To z vás bude príkaz. To som mu spomenul, takže... Tuto je možná, že teraz by ste mohli zvýšiť intenzitu koncertov, aby ste dali viacero za sebou v takej, že v rovnakej zostave. A zase ja som zastanca aj toho, že nie, na čo brať všetky koncerty, radšej brať nejaké málo rozumné koncerty a lebo fakt, niekedy sme sa stretli s takými koncertami, že ozaj, že neboli bohviaké, no akože tak, že totálne také zvláštne a na silu koncerty, tak by som povedal, že robíš niekomu... Neviem to ani jak to vysvetliť proste, že niekto sa zaujíva kvôli tomu, že vieš, že ťa niekto pozná, ale je mu úplne jedno, už sa o teba ďalej na tom koncerte nestará. Hlavne, že on sa zahra a ty mu spravíš nejaký doprovod. A také koncerty to ma nebaví. Tak radšej menej, ale aby boli dobré. Hlavne viac je skúšek a robiť tie nové veci. To nejak konečne vyšiel ten album. A máte predstavu, akože o tom albume, že koľko by ste chceli mať strop pesničiek? Môžeme to bez... zatiaľ nejakých 5 tých nových. Áno, to nejaký... bezskôr, možno asi nejaké mini CDčko plus nejaké tie single, že by sa obohrali, alebo možno, že dali bonus akože to, k tomu. To, čo sa ešte nevydalo, tam nejak dodať, alebo nahrať oznova. A nosič. Spekulujete o nejaké... Ja by som mohol zálepečko, ale to ma asi každý zruší. Ja som asi skôr za CD, no. Neviem. Mám jediný gramofón. Zruším ťa s tým, jasne, však. LPčko môžeš dať spraviť aj potom, chápeš? Tu proste ide o tú nahrávku, aby si sa mal čím prezentovať. Keď pôjdeš na koncert, áno, toto je, sme zostave, ktoré máme príklad rok alebo niečo, toto máme nahraté, hej, proste ide o to. O takú nahrávku. Tak hlavne, aby to vyšlo. Nie sme kapela, aby že... Aby ľudia videli, že nejak fungujeme ďalej. Ale... Že hráme 6 rokov spolu a že áno, dobre, máme 4 albumy a tento si dáme na one, spravíme si platnú z toho, alebo čo. No, presne, to môžeme ako, keď budeme potom už... Áno, za 6 rokov, super, no. Paráda. Hej, teraz vyzerá, že sme nejaké kapelné porade, s perom a s papiermi a... No, takto by sme to mohli teda... Ja počúva. No, my sme tu nejakú pesničku rovnali. No, takto by sme to tu mohli spraviť. A všetci sa tu spolu baviť. Pasti niečo povie, majú do toho niečo pridá, Maro zase zapičuje a bude... Ne, ale to je tým, že nejak... Maroš je v hlave a tak malo sa stávame, tak Bratislava. Tak to je asi tým, že nemáme toľko času sa nejak poradiť o tom, čo ďalej. Tak sa tu radíme. A ty to žiješ? Či len pracuješ? Žijem. 6 rokov som. Vieš, to je celkom bola pekná príležitosť, ako ste nás pozvali sa pekne zase spolu stretnúť a na tak fakt dlhú dobu. Že keď máme skúšku, tak zase ako... Max 3 hodiny. A teraz... No, však nie je to tiež moc dlhšie asi, že?
Ináč je to fakt halu, že viacero kapel, ako to funguje, že v Bratislave majú nejakých členov, nejakých členov majú doma niekde, v nejakom meste. A proste stretávajú sa fakt, že hrozne málo. Radio Tlis. A niekedy v Radio Tlis. Bolo aj to, áno. A tak ale tak vie, sa je to limitované tým životným štýlom. Je to kapela trošku, ja si uvažím kvôli tomu, že to je trošku ťažšou cestou, veš. Proste, že keby som bol doma, hej, do toto 2-4 skúšky za týždeň, super, veš. Áno, posuniem nás to ďalej, samozrejme, ale vážim si ju kvôli tomu, že teda áno, mám svoj život, mám svoju robotu, ale mám aj tú kapelu, ktorá, keď sa stretneme, tak niečo robím. No jasno, není to také pre teba plýtvanie časom, ale už proste efektívne využiť čas, ktorý... Však o to hlavne ide, no aby človek nechodí do roboty. Tam pre tú zábavu. Keď Mareš dojde, svojich... tak väčšinou to má taký efekt, že fakt vzniknú nejaké nové songy a takže je to také v pohode, že keď už sa stretneme, tak má to zmysel. Keď... No tak malo by to mať zmysel. Však áno. Každý druhý víkend. Ani nepijeme na tých skúškach, no iba tvoríme. A po skúškach. No ale fakt. No ale však po roku sme sa ožrali spolu, ty kokos, hej. No a my hádam prvýkrát v živote. O živote nie, to nás neklam. Taká vacaska, nečo. Začia to konca, one koncerty a zasran som tam bol, ty koľko sa napití, jak bomba, čo. Pekne vás na to. Jasné, ešte normálne, ešte budeme jak búzni, ja piče. Ďalšia vesnička. Mám stále do síl. Áno, jak si nastrel frajerku? Nie, nie, to svakujem. Nie, to okay. OK, sme v ďalšom stupe, ináč, že ja som to všimol. No čo, máme ešte nejaké, čo by sme chceli povedať niekomu, niečo? Chceli by ste pozdraviť domov? Jasné, svojich rodičov, jasné, že batý. Tak ja by som pozdravil všetky kapely, čo sú s nami, na skúšobni a tak nejak... Všetky hrajúce kapely by som pozdravil. V podstate do zbierky nám chýba už iba jedna. Prvýzom ste to ešte mali. Ty by ste mohli pozvať. Možno vašimi tými slovami pozvať do vašej relácie, že? Mohli by sme, no. Ty by sa uplatnili pozvať. Nech sa páči, príjdite. Ja tu príjemne teplúčko. Brutálne teplo, som sa ani tielko nemusel brať. Tak v septembri už bude nových priestorov, tak tam možno bude iná klíma. Môžete vystrieľať aj na naho. Napríklad. A pozdravil by som asi všetkých známych, rodinu, všetci, čo to počúvajú, ktorí nás podporujú, však super, je to paráda, však a netreba brať hlavne kamarádov ani rodinu za nejaké samozrejmosti, treba to všetko
vážiť a užívať. Múdre slova na záver. Chalani, ďakujeme, že ste došli. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Boli tu vlastne členovia kapely TPS Crew, bol tu Ludvajs, Pasťo, Majo a Maroš, bol tu Svetla, bol tu Maty, bol tu Saky samozrejme. A neviem vlastne, s kým sa počujeme o 2 týždne, lebo momentálne nemáme do toho žiadného hostia. Dohodíme. Tak sa ale DZB. Dáme prázdniny. Ja ti dám prázdniny, to sa tvrdo pracuje. Takže určite niečo vymyslím. Je tam ešte Braňo Alex, ktorému musím zavolať, tak možno. Toho by si mal. Boli sme na koncerte aj s Majom, ano? Nedávno, že? Ja som ho nechtiac poslal troška, niekde inde sedieť. Povedz celú tú story. Ja som bohužiaľ nevedel, že to je Braňo a on prišiel za mnou, takto vycerel sa celý, že môžem si tu prisadnúť. Kúkam okolo seba, žiadne obsedané. Ako asi nie, tak si zobral hlavne išiel preč. A potom na koncerte v Rímskom... Lebo to sme zobrali Maja na punkový koncert, on nevedel, že... Neboj sa, on si to nebude pamätať. Potom na koncerte zrazu kúkam, že vybehol na pódium a v Rímskom tam po ľuďoch. Tancujte do piče! Tých 5 ľudí tancoval. A kde to bolo? Trenčine. Ale ináč vynikajúci koncert. A to je Svetio, čo má tú novú kapelu. To bolo po piči a Braňo bol pre mňa tiež dobrý. Akurát, že Majo nevedel až tak moc, okolo sa jedná. Ale tak aj sa... Ináč, máme tu so sebou aj takú vsúku. Zobrali sme so sebou, sám si nasadol, to pomalo išiel domov z roboty. Sme zobrali Davida po ceste. Pozdravíme Davida. Poď nám niečo povedať, jak sa ti ľúbilo. Poď zhodnotiť. Máš výbornú mikinu, musím povedať. Ďakujem. Bolo to super a mal som aj takú povinnosť, ktorú splním. Pozdravujem Rod do roboty, La Toskanu. Zajtra sa vidíme, navaríme. Sme ťa volali, na to sme ťa tu volali. Bolo to super. Reklamný blok. A ja Davo psychozu, aj my všetci. Áno. Aj my všetci. Ja mám rád honenie. Neviem, či poznáte vlastne vy Davo psychozu? Nie. Takže si to predsa povedal, hej. Už len ti ja. Prekladáte sa. Áno? Ušlite a možno sa ti to bude ľúbiť. Počkej, tu si teraz natrénoval k tomu farárovi, keď pôjdeš. Nebol si s nami vonku. Alebo aby nemuseli s farárovi. To bola nejaká stavka? Že to povieš? Nie, my sa nestavujeme o nič. Lebo už čo máš rád, musíš povedať. Lebo boli tu už aj také stavky, neviem, kto to mal, že keď niečo povieš. Tak oné, tak mali nejakú výhru, proste nebol to bol, nejaký host. Stalo sa mi, že som bol na balkóne, pozeral som sa na jednotu, vieš čo, oproti mne, a normálne som počul omšu hrať. A normálne, keby som bol v kostole. To čo je? A reku, toto si musím nahrať. A normálne týpek sa asi s niekým stavil, mladý chalán chodil v takej felde, mal otvorené okno, mal pustenú svetu omšu proste. Istotne sa musel s niekým staviť, však mladý chalán, čo by chodil, a normálne chodil po sídlisku dookola. Neviem, to musela byť stavka. Ale bol dofetovaný ako kostor. Dofetovaný a stavil sa o ďalší gram, ne? Asi tak, že? Si mu na to naletel, no. No a hej. Nezahral môj obľúbený song, Svetý. To sa vidíš, ľúbilo. Dajte pesničku. Však sme sa rozlúčili, už musíme končiť. Dáme koniec definitívne. No dobre, takže ďakujeme, čaute. Díky za pozvanie. Nemáte za čo však. No, keď nahráte album, tak dúfam, že dojdete zase. No jasne. Takže čaute za 2 týždne. Na 5 rokov. Rodina, priateľia, to sú tie hodnoty, nevieť vás, tak si vás, po každý podružia.
We'll be right back.
po životi čo spravím.